tak tieto luxusné palacinky si so mnou rozhodne musíš pripraviť. 150 g rozmixovaných vločiek, 150 ml mlieka, 175 ml minerálky, štipka soli, 1 lyžica xylitolu alebo iného sladidla a 1 vajíčko. Všetko to poriadne vymiešame a cesto na palacinky máme hotové. Panvičku som si nastriekala týmto sprejom od Jim Beamu, je to fakt super pomocník. No a palacinky som opekala z oboch strán. Mne z tohto množstva vyšlo asi 8 palaciniek. Keď máme palacinky pripravené, ideme na banán. Na panvičke som si rozohriala ghee maslo, banán som rozdelila na dve časti a opekala som ho z oboch strán posypaný škoricou zmiešanou s xylitolom. Kontrolujte, aby bol banán pekne do zlatista, no a myslím, že to vychádzalo 3 minútky na jednu stranu. Palacinky som si naplnila týmto dokonalým krémom, poskladala do trojuholníčkov, navrch som pridala skaramelizovaný banán, poliala javorovým sirupom, no a voilà, raňajky sú na svete.